Life is life. Dobrý. Krása. Dobrý. Zatvor oči. Len tak sa započúvaj do ticha hôr s ozvenou myšlienou. Dýchaj pokojne. Nezatajuj dých. Nechaj vypovedať srdce. Poznaj tichý hlas vnútra. Výška ti len pomáha vidieť hlbočinu tvojej skrytej, nevypovedanej krásy. Chce to čas naučiť sa vidieť očami lásky. Nebáť sa stratiť všetko pre jeden šťastný okamih. Andrea. Si tu? Alebo ešte stále máš strach veriť v dlaň, ktorá ťa prevedie cez úskalia tvojho života? Výborne. Opri sa o náruč Boha. I keď neraz cítiš studenú skalu. Chceš vidieť? Zavieš sa týmto. Zavieš sa na svoj. Teraz máš Pusti sa strach. Môžeš sa Výborne. Dobrý. Nie, nebolí to. Oddychuješ? Ako tvoje pády. Ja ešte odsvaknem. A potom Si už samotné. chytený tu. Toto ti tam ja dám. Aká nádhera je okolo Výborne. nás. Bomba. Vedieť sa zastaviť. Chcieť žiť a objímať. Víťazí len ten, kto sa drží toho, ktorý už zvíťazil. Ježiša. Výborne. Poď ďalej. Tvoj príbeh nekončí. Do finále. Aj zajtra je deň. Nádej. Viac sa neotáčaj. Len kráčaj. Určite sa ešte stretneme. A spolu dorazíme do cieľa. Teším sa na teba. Tvoja láska. Ježiš. Čau. Nazdar. Tak. Výborné. Ja. Dobrý deň. Máte radosti. Zatiaľ.